akákoľvek inštitúcia si môže mysleť o tom, že v Mikuláši nad hlavami ľuďom môže lietať helikoptéra, koľko chce, pokiaľ si to poslanci nemyslia, žiadne stanovisko žiadneho ministerstva dopravy nezmení názor poslancov. Keď mesto povie, že nie, tak nie. Pokiaľ letecký úrad vydá znova povolenie na lietanie z pracovnej plochy, budeme ho žalovať. Pokiaľ letecký úrad vydá znova povolenie na lietanie z pracovnej plochy, budeme ho žalovať. Pán Fogáš má do konca júla platné povolenie z leteckého úradu, že môže ešte vykonávať tieto lety. Dneska je august, vtedy bolo hovorené teda od pána primátora, že pokiaľ teda mu končí toto povolenie a tým pádom už lietať nebude môcť, pretože letecký úrad mu povolenie nedá. Viem, že pán Fogáš i naďalej lieta, teda chcem sa opýtať, či teda má to letecké, teda či má povolenie od leteckého úradu, či ho dostal, a ak ho dostal, či mesto zažaluje letecký úrad za to, že mu toto povolenie dalo, pretože pán primátor sa tedy vyjadril, že ak teda dostane toto povolenie, že zažaluje letecký úrad tak, ako to urobili, myslím, že v Pezinku ohľadne skládky. My sa nepôjdeme púšťať do sporov zbytočných. Pokiaľ letecký úrad vydá znova povolenie na lietanie z pracovnej plochy, budeme ho žalovať. My sa nepôjdeme púšťať do sporov zbytočných. My sa nepôjdeme púšťať do sporov zbytočných.